To isté za 1000. Podľa Biblie je to prvý vrah v histórii ľudstva. Jeho meno? Opäť Ján. Kain. Áno, Kain. Syn Adama a Evy, ktorý zabil svojho brata Ábela. Prémia. Mám taký sen. Je začiatok slávneho prejavu jedného významného politika, ktorý sa 4. apríla 1968 v americkom meste Memphis stal obeťou vraha Jamesa Earla Raya. Povedzte meno tohto politika. Myslím, že to bol Robert Kennedy. Martin Luther King. Prémia nie je vaša, ale ideme ďalej. Vyberte niečo. Hľadáme manžela za 5000. Tak ste si našli nie manžela, ale tehličku vysokej bodovej hodnoty. Hľadáme manžela za 4000. Ako sa volal prvý nositeľ titulu princ z Walesu a od roku 1307 anglický kráľ, manžel Izabely Francúzskej, známej tiež ako francúzska vlčica? Bol to Eduard II. Daniel pokrčil čelo, že mal som to vedieť. Jan? Hľadáme manžela za 3000. V apríli roku 2005 to bol rok, čo kultúrnu a umeleckú verejnosť navždy opustil režisér činohry Slovenského národného divadla a manžel herečky Sone Valentovej Pavol. Doplňte priezvisko. Ján. Pavol Haspra. Haspra, áno. Ešte stále to je čerstvé, množstvo inscenácií sme spolu urobili. Ján. Hľadáme manžela za 2000. Herecké umenie manžela českej herečky Jany Hlaváčovej ste mohli obdivovať v československom seriáli Synové a dcery Jakuba Skláře z roku 1986. Povedzte hercovo celé meno. Tak, Peter, skúsi. Ľudek Munzar. Áno. Trošku dlhšie ste rozmýšľali, obidva vám to prišlo naraz na ale Ľudek. Peter bol rýchlejší. Ľudek Munzar. Poprosím to isté za 1000. Slávna herečka Elizabeth Taylorova bola počas svojho búrlivého života až 8-krát vydatá. Povedzte meno herca, ktorého si Elizabeth zobrala dvakrát v roku 1964 a 75. Ján. Richard Barton. Richard Barton. Prémiu si prosím. Manžela českej herečky Viery Galatíkovej sme mohli vidieť v úlohe doktora Karlasovu juniora v dnes už kultovom československom seriáli Nemocnica na okraji mesta. Herec sa volá Ladislav. No je to prémia, odpovedajte, Jan. Ladislav Frey. Ladislav Frey. Tak máte konečne prémiu, body či peniaze. Peniaze si prosím. Nech sa páči. Viera Galatíková známa aj s tým, že Ani Žiradotovú vdabuje. Veľmi dobre. Jan? Mount Everest za 2000. V roku 1975 vystúpila na vrchol Everestu prvá žena. Horoleskyňa pochádzala z Japonska. Ako sa volala? Volala sa Junko Tabejová a jej výstup na Everest bol veľmi dramatický. Najprv ju zavalila lavína, vyhrabali ju šerpovia a o 12 dní predsa ako prvá žena pokorila túto najvyššiu horu sveta. Nech sa páči. Mount Everest za 1000. Koncom mája tohto roku nepálsky šerpa Appa prekonal svoj vlastný svetový rekord v počte výstupov na najvyššiu horu sveta. Vrchol Mount Everestu dosiahol 10, 15, 20 alebo 25 krát. 4 možnosti. Nie vždy ich dávame v našej súťaži. 15 krát.
Takže prémiu si prosím. V roku 1953 prvýkrát vystúpili na Mount Everest dvaja ľudia. Uvedte meno aspoň jedného z nich. Jedným z nich bol Novozelanďan Hillary a druhým bol Šerpa. Tak stačí, sme chceli jedného, tak Edmund Hillary. To bola správna odpoveď a Šerpa Tenzing Norgay. Norgay alebo Norkeje dokonca v origináli. Tak, body či peniaze? Peniaze si prosím. Je to ešte veľmi napínavý, zaujímavý súboj v závere našej súťaže, pretože ste pomerne vyrovnaní všetci. Všetko na X za 5000. Filozofický smer, ktorého popredným reprezentantom bol Jean-Paul Sartre 1905 až 1980 žil. Daniel. Existencializmus. Existencializmus. Jeho hru s vylúčením verejnosti stále ešte hráme na doskách Slovenského národného divadla. To isté za 4. Vypovedanie z krajiny, vynútený pobyt v cudzine, vyhnanstvo. Jan? Exil. Exil. Alebo aj exulánstvo. Všetko na X za 3000. Čestný titul vysoko postavených štátnych činiteľov v medzinárodnom styku. Peter. Excelencia. Excelencia. Ako som vravel, je to napínavý súboj. Plece pri pleci sa držíte, páni. Poprosím meteorológiu za 5. Za istých tlakových podmienok, najmä v zime, prúdi z hôr pozdĺž jadranského pobrežia búrlivý chladný vietor, podobný mistrálu. Na Jadrane ho nazývajú keď chodíte na dovolenky do Chorvátska, tak vám miestni povedia, je to Bora, alebo Bura. Bora, alebo Bura. Peter? Prosím to isté za 4. Nad stredným Atlantikom a Karibským morom vznikajú medzi augustom a októbrom výrivé výchrice, tropické cyklóny, ešte silnejšie než tornáda. Ich názov? Daniel sa presadil. Orkán? Nie, súperi. Peter? Hurikán. Hurikán. Poprosím meteorológiu za 3. Husté oblaky s vodorovnou základňou a kupolovitým vrcholom zasahujú často až do niekoľkokilometrovej výšky. Stúpavé prúdy pod nimi využívajú dravé vtáky aj plachtári. Tieto oblaky sa nazývajú... Peter. Sú to kumuly. Kumuly. Z nominatívu singuláru cumulus. Áno. Poprosím meteorológiu za 2000. A tak zdá sa, že si svoju postupovú pozíciu upevňujete touto tehličkou. Tak meteorológiu za 1000. Pri prekonávaní horských pásiem vzduch stúpaním stráca vlhkosť. Za hrebeňom klesá do dolín ako padavý, suchý a teplý vietor. V Alpách sa preň zaužíval názov na F. Ján. Fén. Fén. Áno. Prosím si prémiu. Tak, Ján, ide na ďalšiu prémiu. Cyklóna a anticyklóna sú odborné termíny informujúce o stave ovzdušia v istej oblasti z hľadiska jedného z klimatických prvkov. Uvedte slovenské výrazy, ktorými tieto termíny môžeme nahradiť. Tak častejšie pri predpovedi počasia počúvate tlaková níž, tlaková výš. Všetko na X. Za koľko, Za Jan? 2000. Priveľké citové vzrušenie, nadšenie, citová prepiatosť. Peter? Excitácia. Môže byť i to. Môže byť i extáza a môže byť aj exaltácia. Všetky tri výrazy sú adekvátne tomu. Poprosím poslednú.
Založený na presnosti. Presný, dokonalý, prísne vedecký. Ján. Explicitný. Nie, super. Peter. Exaktný. Exaktný, presne tak. No a Peter, vy sa môžete pokúsiť Prosím, o prémiu. vytúženú prémiu. Pracovník vo voľnom zmluvnom vzťahu. No, skúsim expert. To je odborník. Neviem. Externista. Je mi to ľúto. Nedá sa nič robiť. Prvé kolo sa skončilo, páni. Ján 17 000, 2 prémie. Daniel 12 000, 1 prémia. A Peter má síce najviac bodov, 29 000, ale nie je s prémiou. Daniel, súťaž sa pre vás skončí, ale boli ste naozaj vynikajúci. Jedno malé zaváhanie a možno pomalšia reakcia. Ale všetky správne odpovede, okrem tej jednej, ako som avizoval, dobrý dojem. Dúfam, že si odnášate a aj 2000 korún za jednu prémiu zodpovedanú. Nech sa vám darí Ďakujem. po vašom štúdiu na právnickej fakulte. Všetko dobré. No a Ján s Petrom, tí pôjdu do druhého. Sledujete súťaž Riskuj, druhé kolo s názvom Duel. Páni Ján a Peter sú hlavnými aktérmi tohto druhého kola. Môžete si tipnúť, kto z nich bude víťazom. Zatiaľ má viac bodov pán Peter. Nech sa páči. Poprosím za 15 000. V ktorej časti Prahy, opradenej povesťami o Libuši a prvých Přemyslovcoch, sa nachádza cintorín najvýznačnejších osobností českého kultúrneho a politického života? Je to Vyšehrad. Vyšehrad, áno. Za 14 000. Uvedte meno politika, ktorý bol posledným premiérom federálnej vlády pred rozdelením Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Myslím, že to bol Adamec. Nie, bol to Jan Stráský. Peter? Poprosím za 13 000. Štát tvorí asi 700 ostrovov a 2400 koralových ostrovčekov v západnej časti Atlantiku pri pobreží Floridy. Hlavné mesto Nassau. Sú to Bahamy. Bahamy, áno. Za 16 000. V ktorej krajine leží Milétos, významné duchovné, politické a hospodárske centrum staroveku? V Grécku. Trošku chyták, je to Turecko. Hoci ten názov by možno, že pripomínal grécku krajinu. Peter? Prosím za 12 000. Najdokonalejší vtáčí dravec svoju korisť doháňa veľmi rýchlým strmhlavým letom. Korisť zabíja zobákom. Najmä v stredoveku bol obľúbený lov s vycvičeným Sokolom. sokolom. Áno. Aj v Sládkovičovom Detvanovi sa vyskytuje sokoliar. Za 18 000. Povedzte názov otvoru na hradoch, hradbách, bunkroch, ktorý slúžil obrancom na streľbu na útočníkov. Tak myslím, že to bola strieľňa. Strielňa! Áno, celkom jednoduchá odpoveď. Opäť ste v pluse. Máme 3 minúty do konca. Poprosím za 11 000. Bratia Barry, Morris a Robin Gibbovci, hity You Shall Be Dancing alebo How Deep Is Your Love. Hovoríme o pop skupine Bee Gees. Bee Gees. Za 20 000.